Takže ahoj! Vítame vás u tohto videa. V tomto videu sme chceli urobiť, ktorých pečopákov máme úplne zo všetkých najradšej. Ale fakt, že úplne zo všetkých máme pečopákov najradšej, tak my vám ich v tomto videu ukážeme. Na prvom mieste, koho máme najradšej, je Evička! To som ja. Áno, to som ja. Ja som úplne, že najparádnejší pečopák. Najobľúbenejší pečopák z majiteľkyných pečopákov. Som z kolekcie Mommy and Baby. A mašličku takúto krásnu, ktorá ku mne bola. Ja som takáto. Hello. A volám sa Eva. Ďalší najobľúbenejší pečopák až po Eve je Jacob. Ja som Evičkin frajer. Ja som Evičkin frajer. Som Doga. A vlastne ja som Slnka. Som Doga a mám normálne LPS. A tak. Ďalej. Toto sú všetci naši najobľúbenejší pečopáci. A my máme prvé a druhé miesto. A oni sú už rovnako obľúbení. Ale nejako my sme Takže poďme sa na nich pozrieť. Žirafka Žofka zo sladkej edície. Tučňačik Stacy z normálnej edície. Mačička Anna zo sladkej edície. Juj. Padám. Ďalej. Fenka z normálnej edície Snow White, ktorá je trblietavá. Aj táto je trblietavá. Tučňačik z balíčku. Ktorá sa volá Sisi. Ďalej tu máme tačika z balíčku. Obyčajné LPS. A vlastne toto je sladké LPS a toto je obyčajné. A je to Pipi. Ďalej tu máme mačičku Barborku z normálnej edície pečopákov. Ďalej tu máme takéhoto vtáčika. Volá sa Anna a je z talentovanej edície pečopákov. Ďalej tu máme takúto mačičku. Volá sa Laura, nemá LPS a má magnet. Prepáčte. Ďalej tu máme Ivetku. Mačičku Ivetku z normálnej LPS edície. Ďalej tu máme vrabca Roberta. Ten má normálne LPS. Z novšej edície LPS. Ďalej tu máme Leva Gurberta. Ja viem, divné meno, ale to som už dávnejšie vymyslela. A má sladké LPS.
Ďalej tu máme Bobra Jimricha. Normálne LPS. Ďalej tu máme Labučku Janeu z novšej LPS kolekcie. Ďalej tu máme tučňáka Alberta. To som si teda to Albert meno nevymyslela. To bolo na takej kartičke, na ktorej bolo napísané jeho meno. A tu je LPS. Obyčajná staršia. Ďalej je tu takáto mická. Tá sa volá Sabrina. Tá bola k setu s ním a vlastne ona tiež mala vymyslené meno, ktorý jej vymysleli tí zakladači LPS a je to Sabrina. A tuto má LPS staršia kolekcia. Joj, prepáčte. Ďalej tu máme hrocha Lucii Bílou. To som si teda vymyslela, že to bude Lucia Bílá a je talentovaná. Veď Lucia Bílá spevačka je talentovaná, no nie? Ďalej tu mám prasiatko Piggy, normálna edícia LPS. Ďalej tu máme takéhoto psíka Maťa. Maťa teda, volá sa Matej a je to novšia edícia LPS. A ďalej tu máme takúto krásnu žirafku Sofiu, ktorá vie robiť toto. A je zo sladkej edície LPS-ak. A ako poslednú. Prepáč, Albert. Nevadí. Tu máme Lidl's Pet Shop, kráľovnú celého Lidl's Pet Shop. Taková. Je to, teda pozrite sa, tuto mám LPS. Je sladké LPS. Aspoň myslím, áno, sladké. A je to naša kráľovná Liliana. Kráľovná Liliana. A to boli všetci naši najobľúbenejší LPS. Ďakujeme za pozretie a keď budeme mať 50 odberateľov, tak budeme mať otázky a odpovede. Fakt. Tak. A už sa nevieme dočkať na tie otázky a odpovede. A ešte niečo. Pokiaľ ste videli toto video a budete písať takúto otázku, ktorý sú tvoji najobľúbenejší LPS, tak jednoducho si pozrite to video. Kto ho nevidel, tak si ho pozrite. Tak prosím vás, nepíšte potom, keď bude 50 odberateľov, tak nepíšte tie otázky, ktorí sú tvoji najobľúbenejší LPS, pretože už som vám to ukázala. A keď tak si pozrite to video. Áno. Takže lúčime sa s vami a